V nedeľu 5. októbra sa lúka pri Zámockom rybníku stala dejskom už tradičnej šarkaniády. Aj tohtoročný, už 7. ročník, opäť pripravilo Centrum voľného času v spolupráci s krúžkom leteckých modelárov na čele s Oldrichom Vitáskom. Obľúbené podujatie si každoročne získava čoraz viac nadšencov. Tohto roku sa tešilo rekordnej účasti. Na šarkaniádu zavítalo takmer 400 detí, rodičov i starých rodičov. Do samotnej súťaže o najkrajšieho či najlepšie lietajúceho šarkana sa zapísalo 128 detí do 12 rokov. Na tradičnú jesennú aktivitu tento raz aj Holícka materská škola Lúčky pozvala rodičov a deti, pre ktoré pripravila malú odmenu. Podujatie sprevádzalo príjemné slnečné počasie a keďže pofukoval aj vetrík, obloha sa čoskoro zaplnila viac ako stovkou šarkanov najrôznejších veľkostí i tvarov. Púšťanie drakov bolo veľkou zábavou aj pre mnohých rodičov, ktorí si tak na chvíľu možno pripomenuli vlastné detstvo. Šarkaniádu si však najviac užívali tí najmenší a vôbec im nevadilo ani to, keď sa niektorý zo šarkanov vymkol z ich rúk a skončil vo vodách zámockých valov. Okrem samotného súťaženia sa deti mohli zabaviť aj pri veselých pesničkách, pri tanci so slečnou Lienkou, chytaním mydlových bublín s chrobákom Truhlíkom a ďalšími postavičkami či spoločným fotografovaním s Ferdom Mravcom. Organizátori na záver už tradične vyhlásili mená najúspešnejších súťažiacich. Víťazkou sa stala Karla Neuročná. Ako druhá sa umiestnila Melania Flajžíková, cenu za tretie miesto si odniesol Dominik Meixner. Za najkrajšieho šarkana vlastnej výroby, ktorý tiež výborne lietal, získala ocenenie Martinka Nosková. Cenou pre najmladšieho účastníka organizátori odmenili iba 1-mesačného Lukáška Čermáka. Cenu za najviac zúčastnených rodinných príslušníkov si odnesla rodina Křižanová. Hoci usporiadanie šarkaniády stojí nemalé úsilie, voľný čas i pomoc dobrovoľníkov, organizátori chcú v začatej tradícii pokračovať i naďalej. Ich prianím je, aby tohtoročná rekordná účasť 400 návštevníkov nezostala iba číslom do štatistiky, aby sa podujatie pre každého z účastníkov stalo nezabudnutelným zážitkom i peknou spomienkou na príjemné chvíle prežité s rodinou či kamarátmi.